Let me say this in the presence of Him. Dovoľte mi povedať toto v jeho prítomnosti. By His grace, Skrze jeho milosť, He also let me see my people. on mi tiež dal vidieť mojich ľudí. Not long ago, in white robes. Nie tak dávno tomu v bielých rúchach. You remember? Pamätáte sa na to? You remember the story? Pamätáte ten príbeh? Not long ago. Nie tak dávno tomu. The Gentile bride. Tú nevestu z pohanov. They're there now. Oni sú teraz tam. They're always in white robes. Oni všetci boli v bielých rúchach. I woke up. I've been on a meeting. It's been about a year ago, a little more. Prebudil som sa, bol som na zhromaždení, bolo to asi pred rokom, alebo ešte dávnejšie. I woke up one morning and I raised up and I said, "Sweetheart," to my wife. Prebudil som sa raz ráno a vstal som a povedal som, miláčik, svojej žene, She didn't move. nehýbala sa. The kids about had to get up and take them to school. Deti asi, musel som vstať a zobrať ich do školy. Right up here, the old place. Rovno tu, na to staré miesto. Well, I raised up in the bed. I was set up and just lean your head back against the headboard. We got one of the old-fashioned bed. No, zodvihol som sa v posteli, viete, ako si sadnete hore a opriete si z hlavu vzadu o dosku posteli. Mali sme také starodávne postele. And so I just leaned back like that, and I thought, boy, you're already 53. If you're going to do anything for God, you better get doing it. A tak som sa oprel takto dozadu. Rozmýšľal som, chlapče, už máš 53 rokov. Ak chceš urobiť niečo pre Boha, radšej sa hneď do toho pusti. Or you're going to be too old later on. Pretože zanedlho budeš príliš starý. I thought, that's right. A rozmýšľal som, vieš, je to tak. Rozmýšľal som, Oh, boy, I ain't very far away. I got to go pretty soon. I said, that's a year older than my daddy is. chlapče, vieš, nie som veľmi ďaleko od toho, musím ísť naozaj skoro. Povedal som, to mám o rok viac, ako sa dožil môj otec. Well, I got to move away pretty soon. Rozmýšľal som, budem musieť odísť preč veľmi skoro. I thought, I ain't done nothing for God yet. Rozmýšľal som, vieš, ešte som nič pre Boha neurobil. I always wanted to do something for Him. Stále som chcel pre Neho niečo urobiť. I got to hurry and do it if I'm going to do it, and I don't know how I'm going to do it, that's all. Rozmýšľal som, musím sa ponáhľať a robiť to, ak to mám robiť, a neviem, ako to budem robiť, to je všetko. Now, man, I hope I live to see Him coming. I don't want to be a spook of the Spirit. Rozmýšľal som, chlapče, dúfam, že budem žiť, aby som videl Jeho príchod. Ja nechcem byť nejaké strašidlo alebo nejaký duch. I was always afraid of the Spirit. Stále som sa bál duchov. And I that kind of, I always thought right by me, Brother Neville, and he'd be a little white cloud moving around when I said, "Hello, Brother Neville." Viete, taký druh, stále som si myslel, že ak by som stretol brata Nevileho, on by bol malý biely obláčik, vznášajúci sa okolo, viete, a ja by som povedal, haló, brat Nevile. And he'd say, "Hello, Brother Branham." A on by povedal, haló, brat Branham. Some other sense he couldn't talk. S nejakým iným zmyslom, on by nemohol hovoriť. But I just know that Brother Neville, I want to shake his hand like I always do. Ale ja by som vedel, že je to brat Nevile, chcel by som si s ním potriasť ruky, ako som to vždy robil. That's all I know is human beings. Pretože všetkých, ktorých poznám, sú ľudské bytosti. I want to Vidíte? shake his hand, but he ain't got no hand. Yeah. Chcel by som mu potriasť ruky, ale on by nemal žiadnu ruku. The grave rotted away. Ona je tam v hrobe zhnitá. Vidíte? I don't mind. I hope I don't have to go through that. Rozmýšľal som, dúfam, že nebudem musieť ísť cez toto. Now, I'm going to tell you the truth. I was afraid to die. Not afraid I'd be lost, but I didn't want to be a spirit. Poviem vám pravdu, obával som sa zomrieť, nebal som sa, že by som bol zatratený, ale nechcel som byť duch. I was remain a man. I want to wait for the rapture. Chcel som zostať človekom, chcel som čakať na vytrhnutie. I just want to stay like that. I don't want to be no spirit. Chcel som zostať takto, nechcel som byť žiadnym duchom. Well, I was there thinking that, and all at once there was something happened. Now, A potom som tam ležal a rozmýšľal o tom a zrazu sa niečo stalo. you know, and all of you are acquainted of the visions. A vy viete, a všetci z vás sú oboznámení s tými videniami. And if this is a vision, I never had one like it. A ak toto bolo videnie, nikdy som nemal takéto videnie. And I've had them since I was a little bitty boy. A mal som ich odvtedy, čo som bol malý chlapec. And all at once something happened, and I felt myself leaving. Vtedy zrazu sa niečo stalo a cítil som, ako odchádzam. And I thought, I've already died. Myslel som si, už som zomrel. Odchádzam. See? And I got to a place, and I thought, I believe I'll look back. It's just as real friends as I'm standing right here. A dostal som sa na miesto a rozmýšľal som, verím, že sa pôjdem pozrieť naspäť. Bolo to tak skutočné.
väčšie priatelia, tak ako teraz tu stojím. And I turned around to look back, and there I was laying on the bed. A obrátil som sa, aby som sa pozrel naspäť, a ležal som tam na posteli. And I stretched out. Bol som vystrený. To the side of my wife. Ležal som vedľa svojej ženy. I thought, well, it's probably hard. Myslel som si, no, to bolo pravdepodobne srdcový infarkt. I thought, well, see, I just died instantly. Vidíte, myslel som si, no, okamžite som zomrel. Which would be a fine way of going. Čo by bola dobrá cesta odchodu. I thought, that's a heart attack. I didn't have to suffer. Tak premýšľal som, to je srdcový infarkt. Nemusel som trpieť. I thought, well, now that's strange. There I lay right there, and here I stand here. Pozrel som sa a rozmýšľal som, no, to je divné, ležím tam a zároveň stojím tu. So I turned, it looked like a great big field like or something, just a great spreading field of bluegrass. Tak som sa otočil a vyzeralo to ako veľké pole, alebo ako niečo veľké, rozľahlé, trávnaté pole lipnici. And I said, well, I wonder what this is. A povedal som, no, som zvedavý, čo to je. And all of a sudden, as I looked, here come thousands times thousands of young women. A zrazu, ako som sa pozeral, tu prichádza tisícekrát tisícov mladých žien. All in white robes, hair hanging down to their waist, barefoot. And they were running right towards me. Všetky v bielých rúchach, vlasy im siahali dole po pás, bosé a bežali rovno ku mne. I thought, now, what's this? Pomyslel som si, čo je teraz toto? I turned around, looked back there, and there it was. Looked up this way, there they come. Obrátil som sa, pozrel som sa tam naspäť a bol som tam. Pozrel som sa týmto smerom a oni tam prichádzali. I bit my finger. I'm not asleep. Uhryzol som sa do prstu, povedal som si, v skutočnosti nespím. I feel, and I said, well, Ale som to mohol cítiť. Povedal som si, something here funny. And they už niečo je tu divné. all come running. A tieto ženy všetky pribehávali. And I never seen such pretty women. A nikdy som nevidel také pekné ženy. And they all come running to me. And when they run to me, you know how I've been kind of, they call me a woman hater, but I'm not. See? A oni všetky prišli rovno ku mne, a keď oni bežali ku mne, viete, aký som, tak hovoria o mne, že nenávidím ženy, ale nie je to tak, viete. I just think a good woman is is a jewel, but I think one that is no good is, as Solomon says, water in your blood. Ja si práve myslím, že dobrá žena je klenot, ale myslím, že žena, ktorá nie je dobrá, ako povedal Šalamún, je voda v tvojej krvi. So certainly got no use for ill-trained women or smartlings. A tak samozrejme neznášam ženy zlej povesti alebo mudrlantky. And so these women all come and start throwing their arm around. A tak tieto ženy všetky prichádzali a začali ma objímať. Now that's unusual. I wouldn't stand for that. No, to je nezvyklé, viete, nezniesol by som to. And they were, now, I'm going to have to say this in a way that I'm a mixed crowd. But No, a oni boli, to musím povedať spôsobom, som v miešanom publiku, they were women. ale oni boli ženy. They were women. And they hugged me. Each one saw our precious brother. A oni boli ženy a oni ma objímali, každá jedna, a hovorili, náš vzácny brat. And one would hug me, and then the other one would hug me. Jedna ma objala, potom ma druhá objala. I was standing there looking at them. Stál som tam a pozeral som sa. Well, now, what's this? See? Rozmýšľal som, no čo je teraz toto, vidíte? And I thought, what's happened? I looked back down there. I wasn't laying right down there. Len som tam stál, rozmýšľal som, čo sa to stalo. Pozrel som sa tam naspäť a ležal som tam dole. And here I was standing A here. tu som stál. Now, that's odd. I don't understand. Myslel som si, no to je divné, nerozumiem tomu. And women are, our precious brother, and hugging me. Now, they was every bit in feeling women. Tie ženy volali, náš vzácny brat, a objímali ma. No podľa všetkého bolo poznať, že sú to ženy. Now, forgive me, sisters, as I say this, because, but you listen to your doctor, and if we ain't got clean minds, then we're not Christians. Odpustite mi teraz, sestry, keď to hovorím, pretože, ale vy počúvate na svojho doktora, a ak nemáte čisté mysle, potom nie sme kresťania. I don't care. I've always lived clean. God knows that. And as a little boy, the angel Lord told me to not defile my body, smoke or drink, and that's been true. By the grace of God, I've kept that. Nedbám, vždy som žil čisto, Boh to vie. Keď som bol malý chlapec, anjel Pánov mi povedal, aby som nepoškvrňoval svoje telo, nefajčil ani nepil, a to bola pravda. Skrze milosť Božiu som to zachovával. Sinner, I didn't run around with women. Keď som bol hriešník, nebehal som za ženami. And so, but any man that lets a woman hug up into his arms
Ale každý muž, ktorý dovolí nejakej žene, aby sa mu zavesila do jeho ramien, on je z mužských buniek a ona zo ženských. To vyvolá vzrušenie. Nestarám sa o to, kto ste, a nehovorte mi, že u vás to tak nie je, ak ste zdravou osobou. Ale tam nie. Pretože už viacej nemáte rozdielne bunky. Vy tam nikdy nebudete hrešiť. Tam to bolo inak. Tam nie je nič viacej, než len bratská láska k tým ženám. Woman that holds herself right and walks like a lady, she's an example of a jewel on earth. Hoci v milosti vyzerali, myslel som si, žena, pekná žena, drží sa správne a kráča ako dáma. Ona je príkladom klenotu na zemi. I like anything that's graceful. I think a woman that holds her place and tries to be a lady is a statue of honor. Mám rád všetko, čo je pôvabné. Myslím si, že žena, ktorá stojí na svojom mieste a snaží sa byť dámou, je obrazom cti. Verím tomu. A myslím, že taká, ktorá nie je, že je to ako Kristus a Antikrist. To isté. Mám rád všetko, čo je prirodzené, páči sa mi pekný kôň. On len stojí vo svojej postave skutočne pekného koňa, alebo čokoľvek iné také. Pekný vrch, pekné ženy, pekných mužov. Všetko, čo zostáva tak, ako to urobil Boh. To som stále obdivoval. A oni boli dokonalé. Ale bez ohľadu na to, koľko ma objímali, a oni boli ženy, rozumiete? Ale tam nemohol byť vôbec žiadny hriech. Tie mužské žľazy a tie ženské žľazy, oni boli oboje preč. Vďaka Pánovi. Oni boli úplne moje sestry. I looked at my hands, I seen it's all so young. And I was young too. Pozrel som sa a pozrel som sa na ruky, videl som, že oni boli tak mladé. A ja som tiež bol mladý. Losing my hair as a young man, putting carbolic acid on a barber, took it all out when I was just a boy. A ako mladý muž som prišiel o vlasy, holič mi vylial kyselinu uhličitú na vlasy a tak mi všetky vypadali, keď som bol len chlapec. I get a cold so quick because my scalp's still soft, and the roots of the hair are still there, but it was burnt with carbonic acid, and the hair can never grow. A to bolo vždy takou vecou pre mňa, že som rýchlo prechladol, pretože moja koža na hlave bola stále jemná, viete, a tie korienky mojich vlasov sú stále tam, ale oni boli spálené kyselinou uhličitou a tak vlasy nemohli naraz, viete. And my wife, long years ago, and got me a hair piece to wear, a little piece of hair, cover my head up, but I was always ashamed to wear it because it looked like it was something false, and I didn't want nothing false. Išiel som, moja žena pred viac rokmi mi zohnala parochňu, aby som ju nosil, malý kúsok vlasov, aby som si tým zakryl hlavu, ale vždy som sa to hanbil nosiť, pretože to vyzeralo, ako by to bolo niečo falošné, a ja nechcem nič falošné. And so I thought I'll just put me on a stocking cap. A tak som si pomyslel, proste si dám na hlavu čiapku. A potom som to nejaký čas robil. Viete, čo potom oni robili? Začali ma potom prezývať biskup. A povedali mi, že chcem byť ním. Ja som povedal, nechám ju tak. A tak trpím, keď je zima a potom, ale môžete otvoriť len okná, alebo niečo, urobiť takto trochu prievan, chlapče, mám to, prechladnem. Zašiel som k doktorovi a opýtal som sa ho, čo si on o tom myslí. See, your pores are open, you're sweating from preaching, that air comes, it puts a cold germ up here in the mucus, it runs down over your throat, next morning you're hoarse. On povedal, no pozri sa, tvoje pory sú otvorené, ty sa potíš, keď kážeš, ten vzduch prichádza, on tu hore v tom hliene ukladá studenú baktériu, to prechádza dole cez tvoje hrdlo, na druhý deň si zachrypnutý. To je to. And so, oh my, you fellas that's got hair, you don't know how thankful you should be. A tak, vy, ktorí máte vlasy, neviete, aký za to máte byť vďační.
That is right, see. When I found out then, I'm going to, one of these days, if I don't get my teeth, I'm going to have some of them. So, or either do without them. Je to tak, no zistil som potom, v jednom z týchto dní, keď nebudem mať svoje zuby, budem musieť mať nejaké umelé a tak, alebo budem bez nich. So if a fellow, well, I wouldn't think it'd be any more for a man if he wanted to. A tak ak nejaký muž, myslím, že pre muža by to nebolo nič viacej, ako ak to chce, ak chce nosiť parokňu. To wear a hairpiece and be for a woman to wear one of these mouses or rats or what they put in their hair like that when they get up. Než ako pre ženu nosiť niečo z tých myší, či potkanov, či čokoľvek, čo si oni takto dávajú do vlasov, aby si ich vylepšili. Vidíte? But of course, if you do it, depends on what you're doing it for. Ale samozrejme, ak to robíte, to záleží, kvôli čomu to robíte. Depends on what you're doing it for. Rozumiete? To záleží na tom, kvôli čomu to robíte. And so, however, standing there, I felt up, I had my hair again. Ale jednako, ako som tam stál, siahol som si na hlavu a znovu som mal vlasy. I was young, and all these young, I thought, well, isn't this strange? Bol som mladý a všetky tieto mladé, myslel som si, no nie je to divné. Here they are, and there's all around. And I looked coming, and I seen Hope coming. Oni sú tu, a oni všetky bežali a díval som sa, ako prichádzajú a videl som prichádzať Hope. She died at 22. Viete, ona zomrela, keď mala 22 rokov. Still just as pretty as ever, many of us remember. And these dark eyes, she's German, with black hair hanging down her back. Ona bola stále taká pekná ako vždy. Mnohí z vás sa na ňu pamätajú, tie veľké tmavé oči. Ona bola Nemka, jej tmavé vlasy jej viseli na chrbát. Now, when she gets here, she'll say Bill. Pomyslel som si, no keď ona príde sem, ona povie Bill. I know she will. Viem, že ona to povie. I know she'll say Bill when she gets here. Viem, že ona povie Bill, keď sem príde. I was watching every one of these women come and hug me and said, oh, precious brother, we're so glad to see you. I thought, pozoroval som, každá z týchto žien prichádzala, objala ma a povedala, náš vzácny brat, sme tak radi, že ťa vidíme. But they had their hair different, you know, red hair and black hair and blonde hair. And they're coming by, but they're all young. Myslím, že všetky boli rovnako oblečené, ale vlasy mali rôzne, viete, červené vlasy, tmavé, blond, a oni prechádzali okolo, ale všetky boli mladé. And when she got to me, I thought, let's go see what she said. A keď ona prišla ku mne, myslel som si, teraz uvidím, čo povie. And she looked at that and she said, oh, our precious brother. A ona sa pozrela na mňa a povedala, náš vzácny brat. A objala ma. And she just went on, some other woman come. A išla ďalej, potom prišla nejaká ďalšia žena a objala ma. I heard a noise and looked over this way, and here come a bunch of men. Počul som nejaký hluk a pozrel som sa týmto smerom a tu prichádzala skupina mužov. Young fellas. Mladých mužov. He's about 20. Všetci okolo 20 roční. Dark hair, blonde hair, and they all had white robes on and barefooted. Mali tmavé vlasy a blond a všetky mali biele rúcha a boli bosí. And they run to me again and hug me, our precious brother. A bežali ku mne a začali ma objímať a volať náš vzácny brat. Myslel som si, otočil som sa naspäť a tam som videl, ako tam stále ležím. A pomyslel som si, no to je divné. A hneď potom nejaký hlas prehovoril ku mne a nevidel som ten hlas. On povedal, bol si zobraný ku svojmu ľudu. Potom ma nejaký muž zodvihol a postavil ma takto na nejaké vyvýšené miesto. Povedal som, prečo si to urobil? Povedal, na zemi si bol vodcom. A ja som povedal, no nerozumiem tomuto. A ten hlas ku mne hovoril, no nemohol som vidieť ten hlas, on bol proste nado mnou, hovoril ku mne. Povedal som, no keď som prišiel sem, chcem vidieť Ježiša. Povedal som, on bol celým mojím životom, chcem ho vidieť. A tak on povedal, nemôžeš ho vidieť teraz, on je ešte vyššie. Vidíte, to bolo ešte pod oltárom, 6. miesto, kde človek ide. Nie je to 7., kde je Boh, 7. To muselo byť 6.
A oni tam všetci boli a prechádzali okolo a vyzeralo to, ako by ich skutočne boli milióny. Nikdy som nevidel, a keď som tam stál, tieto ženy a muži stále prechádzali okolo, objímali ma a nazývali ma bratom. Sedel som tam a ten hlas povedal, bol si zobraný ku svojmu ľudu, ako Jákob bol zobraný ku svojmu ľudu. Povedal som, títo všetci sú môj ľud? Všetci títo sú Branhamovci? On povedal, nie, to sú tvoji obrátení ku Kristovi. Pozrel som sa okolo a tam bola skutočne pekná žena, ktorá bežala ku mne. Oni boli všetky skoro rovnaké, ovinula ma svojimi ramenami a povedala, ó, môj vzácny brat. Pozrela sa na mňa, pomyslel som si, ona vyzerá ako nejaký anjel. Prešla okolo a ten hlas povedal, nepoznal si ju? Povedal som, nie, nepoznal. On povedal, priviedol si ju ku Kristovi, keď je minulo 90. Povedal, vieš, prečo ona tak veľmi na teba myslí? Povedal som, tomuto peknému dievčaťu minulo 90? On povedal, ona sa už teraz viacej nemôže meniť. Preto ona povedala, vzácny brat. Pomyslel som si, a ja som sa tohoto bál? A títo ľudia sú tak skutoční. Oni nikde nešli, oni tam neboli unavení. A ja som povedal, prečo nemôžem vidieť Ježiša? He will come someday, and he'll come to you first, and then you'll be judged. On povedal, on jedného dňa príde, a on príde prv ku tebe, a potom budeš súdený. Povedal, títo ľudia sú tvoji obrátení, ktorých si viedol. Povedal som, ty chceš povedať, že pretože som vodca, preto ma on bude súdiť? On povedal, áno. Povedal som, či každý vodca musí byť takto súdený? On povedal, áno. A povedal som, a čo Pavel? On povedal, on bude musieť byť súdený so svojimi. Dobre, povedal som, ak jeho skupina vošla, tak vojde aj moja, pretože ja som kázal presne to isté slovo. Povedal som, on tam krstil vo meno Ježiša? Ja tiež. Ja som kázal. A zrazu tie milióny zvolali a povedali, my odpočívame na tom. If I only knew this before I come here, I'd make people come here. They can't afford to miss this. Pomyslel som si, keby som to bol vedel skôr, ako som sem prišiel, bol by som nútil ľudí, aby sem prišli. Oni si toto nemôžu dať ujsť. Aha, pozrite sa sem. A potom on povedal, jedného dňa on príde, a potom, teraz tu, my ani nejeme, ani nepijeme, ani nespíme. My sme proste všetci jedno. No, nie je to dokonalé? To je viac ako dokonalosť. Nie je to vznešené? To je viac ako vznešenosť. Nie je meno, nemôžete vymyslieť, nie je slovo v slovníku, aby to opísať. Vy tam proste musíte prísť, inak to nejde vyjadriť. A pomyslel som si, toto bude dokonalé, a potom, aké bude to ďalšie, čo budeme robiť? On povedal, potom, keď Ježiš príde a on ťa bude súdiť za tvoju službu, potom pôjdeme naspäť na zem a obdržíme telá. No, nikdy som o tom nepremýšľal, ale to je presne podľa písma.
So then we go back to earth and take up bodies. Povedal, potom pôjdeme naspäť na zem a obdržíme telá. Then we eat. Potom budeme jesť. We don't eat here, neither do we sleep. My tu nejeme, ani nespíme. So we eat down there, but we go back to the earth. Povedal, my jeme tam dole, ale pôjdeme naspäť na zem. I thought, man, isn't this wonderful? Pomyslel som si, nie, je to nádherné. Oh, man, and I was afraid of it. A ja som sa tohoto bál. Why was I afraid of dying to come to this? Prečo som sa bál zomierania prísť do tohoto? Well, this is perfection plus perfection plus perfection. Prečo? Toto je dokonalosť plus dokonalosť plus dokonalosť. Oh, this is wonderful. Toto je nádherné. Vidíte? My sme boli rovno pod oltárom. To bolo to. My sme boli rovno pod oltárom, čakajúc na ten príchod. Vidíte? Kedy on pôjde vziať tých, ktorí spia, ich telá spiace v prachu, aby nás znovu zobudil. Raises up like Jesus come through paradise and brought up Abraham, Isaac, and all, and he was waiting the first resurrection. Ako Ježiš prechádzal cez raj a priviedol hore Abraháma, Izáka a všetkých, viete, ktorí čakali v tom prvom vzkriesení. Oni vošli do mesta a ukázali sa mnohým, presne podľa písma. Bolo tam videnie, alebo čokoľvek to bolo presne podľa písma. A ja som povedal, nie je to nádherné. A potom som si pomyslel, nie je to. A počul som nejaké zaerdzanie, ako kôň. A pozrel som sa a môj kôň, na ktorom som jazdieval, malý princ. Toľko som o ňom premýšľal, tu on stál, tam vedľa mňa, položil svoju hlavu na moje rameno a mazlil sa. Ako keď som mu zvykol dávať cukor, viete. Objal som ho, povedal som, princ, vedel som, že tu budeš. Pocítil som, že mi niečo oblízalo ruku, bol to môj psík. When Mr. Short got here poisoning, I swore I'd kill Mr. Short for it. I was about 16 years old. Keď ho pán Short tam dole otrávil, prisahal som, že pána Shorta za to zabijem. Mal som okolo 16 rokov. On ho otrávil skrze psiu žravosť. Môj otec ma prichytil s puškou, ako som ho išiel zastreliť rovno pri policajnej stanici. Povedal som, ja ho zabijem, povedal som, išiel som ku hrobu môjho psa a povedal som, Fritz, ty si bol pre mňa ako spoločník. Ty si sa staral o mňa a vyprevádzal si ma do školy a keď si sa zostarel, ja sa budem starať o teba. Teraz ťa oni zabili. Povedal som, sľubujem ti, Fritz, že on nebude žiť. Povedal som, sľubujem ti, že on nebude žiť. Chytím ho niekde na ulici, ako pôjde, potom ho prerazím. Povedal som, dostanem ho kvôli tebe. Ale viete čo? Doviedol som toho človeka ku Kristovi, pokrstil som ho v mene Ježiša a pochoval som ho, keď zomrel. Obrátil sa niekoľko rokov potom. Potom som videl tie veci inak. Miloval som ho namiesto toho, aby som ho nenávidel. Tak potom, ale jednako Fritz tam stál, oblizoval mi ruku. A pozrel som sa, nemohol som plakať. Nikto nemohol plakať. To bolo všetko radosť. Nemohli ste byť smutní, pretože to bolo všetko šťastie. Nemohli ste zomrieť, pretože to bolo všetko život. Vidíte? Nemohli ste starnúť, pretože to bolo všetko mladosť. Tak bolo to dokonalé. Pomyslel som si, či to nie je nádherné, a tie milióny, bol som naozaj doma, vidíte? A hneď potom som počul hlas, ktorý zvolal a riekol. Všetko, čo si kedy miloval.
the reward for my service. Odmena za moju službu. I don't need no reward. Ja nepotrebujem žiadnu odmenu. He said, all that you ever loved and all that ever loved you, God has given to you. On povedal, všetko, čo si kedy miloval a všetko, čo kedy milovalo teba, Boh ti dal. I said, praise the Lord. I felt funny. Povedal som, chvála Pánovi. Cítil som sa divne. I thought, what's the matter? Myslel som si, čo sa deje? I feel funny. Cítim sa divne. I turned around and looked, and on the bed, my body was moving. Obrátil som sa a pozrel a moje telo sa na posteli hýbalo. Oh, I don't have to go back. Surely, don't let me go. Povedal som, predsa nemusím ísť naspäť. Nie, nenechaj ma ísť naspäť. The gospel had to be preached. Ale evanjelium muselo byť kázané. Just a second, I was on the bed again. V sekunde som bol znovu na posteli. Vidíte? Like that. Takto. No more than about 2 months ago, that you heard it read in the businessman's voices went all over the world. See? Nie viac ako pred 2 mesiacmi. Počuli ste to a čítali v časopise Hlas kresťanských obchodníkov. Išlo to po celom svete, vidíte? And Brother Norman in here, I suppose he's in here somewhere tonight, he translated off there and sent it in pamphlets and went everywhere. A brat Norman tu, predpokladám, že je tu niekde dnes večer, on to prekladal tam a poslali to vo forme letákov. Išlo to všade. Ministers wrote in, many of them, and said, one here, I tell this story, one has been hundreds of them, of course. A kazatelia písali, mnohí z nich a hovorili, jeden tu, ktorý, poviem toto, bolo ich tam stovky, samozrejme. This one man said, Brother Branham, your vision in the businessman's voice. Tento muž povedal, brat Branham, tvoje videnie v obchodníckom hlase. And I appreciate Tommy Nichols, although he isn't with the businessman no more. I don't know why. A ja si vážim Tommyho Nicklea, hoci on už viac nie je s obchodníkmi, neviem prečo, ale nie je. He put it in there just right. Ale on to tam práve dal. Where I said, right there in that Trinitarian magazine, he said, where Paul baptized in Jesus' name to command the people to do the same, I've done the same. See? Keď som povedal, rovno tam, v tom trojičiarskom časopise, on povedal, keď Pavol krstil vo meno Ježiša a prikazoval ľuďom, aby robili tak isto, ja robím to isté. Vidíte? On to napísal práve tak, ako to je. And so then, I thought, this minister wrote and said, Brother Branham, your vision... A tak potom som si myslel, a tento kazateľ napísal a povedal, brat Branham, tvoje videnie... Mohlo to byť videnie, no nechcem povedať prenesenie. Ak Pavol... Ak som bol zobraný hore do toho prvého neba a videl to, čo potom Pavol, ktorý bol zobraný rovno do toho tretieho, on povedal, že by ani o tom nemohol hovoriť, vidíte? Keď on bol prenesený hore, či to bolo prenesenie, neviem, ja nemôžem povedať, nemôžem vám to povedať. But this minister said, Brother Branham, your visions sound very scriptural and all right until you talked about a horse being there. Ale tento kazateľ povedal, brat Branham, tvoje videnie znelo celkom podľa písma a bolo v poriadku, až kým si nezačal hovoriť, že tam bol kôň. That a horse in heaven said, can I see that ecclesiastical man wisdom mind? On povedal, kôň v nebi? No vidíte tú múdrosť duchovného muža, myseľ? Vidíte? Heaven was made for human beings, not horses. On povedal, nebo bolo učinené pre ľudské bytosti, nie pre kone. Well, I sat down, Billy, my son, here, put the letter right here in the old church office about 3 or 4 months ago. No, sadol som si, Billy, môj syn, tu, položil ten dopis rovno tu, v tejto starej zborovej kancelárii, asi pred 3 mesiacmi. I said, my precious brother. Povedal som, môj vzácny brat. I'm surprised at your wisdom. Divím sa tvojej múdrosti. And your knowing of the scripture. A tvojmu poznaniu písma. I did not say that I was in heaven. Ja som nepovedal, že som bol v nebi. I said it was in a place like paradise. Povedal som, že to bolo miesto ako raj. Because Christ was still above. Pretože Kristus bol stále ponad tým. But I said, if it might satisfy you, you turn over to Revelations 19. Ale povedal som, ak by to mohlo uspokojiť, otvor si Zjavenie 19. And when Jesus comes out of the heavens of heaven, he's riding on a white horse and all the saints with him are riding on a horse. A keď Ježiš prichádza z nebie z neba, on ide na bielom koni a všetci svätí s ním idú na bielých koňoch. Je to úplne správne. Úplne. A tam na tom istom mieste.
Tam bol jeden, ktorý vyzeral ako orol a jeden vyzeral ako vôl. No, kde sú tie kone, ktoré prišli zobrať Eliáša? Len idem, aby som ti ukázal, vidíš? Ľudská myseľ chce niekedy zapárať. Je to tak. But I was just thinking, as this precious, godly brother John. Všimnite si teraz, ale ja si len myslím, ako tento vzácny, zbožný brat Ján. I just thought it'd be a good place to inject that just before closing. Myslel som len, že by to bolo dobré miesto sunúť to tu, prv ako zakončíme, viete? If John looked over there and them was of his brethren. Ak sa Ján tam pozrel, a to boli jeho bratia, vidíte? His brethren had to suffer a little. Then see, the Lord God permitted me to see my brethren. Jeho bratia, ktorí museli trochu trpieť, potom pozrite, Pán Boh mi dovolil vidieť mojich bratov a svätých, ktorí očakávajú na príchod Pánov. Všimnite si. Všimnite si, oni neboli pod obetným oltárom. Moji nie, ale títo boli, oni boli mučeníci. Vidíte? Moji neboli pod oltárom mučeníkov. No, chcem, aby ste počúvali skutočne pozorne. Teraz budem končiť naozaj za 10 minút o 10:00. Keby som to musel zakončiť a dokončiť to zajtra. Oni neboli moji, títo, ktorých mi Pán ukázal, nevesta. Ona nebola pod mučeníckym blokom. Nie. Pod obetným oltárom mučeníkov. Ale obdržali biele rúcha skrze prijatie odpúšťajúcej milosti živého slova. Kristus im dal biele rúcha. Nemyslím skrze otvorenie, radšej myslím, že skrze otvorenie tejto 5. pečati verím, že je to pre nás otvorené. Urobil som to s dobrým svedomím, s čistým zjavením pred Bohom, not trying to just make it think because I always was against the organization, never would belong to them. Nie snažiť sa len myslieť si to, pretože ja som bol stále proti organizáciám. But it's open to me now. A nikdy som do nich nepatril, ale toto je teraz pre mňa otvorené. And I do think another thing. A myslím na ďalšiu vec. Skrze otvorenie tejto 5. pečati v tomto dni to práve tu vyjasňuje náuku, o ktorej som možno hovoril, o spiacej duši. Teraz si uvedomujem, že sú tu ľudia, ktorí tomu veria. To, že duša spí. Myslím, že toto tu to vyvracia. Oni nespia, oni sú živé. Ich telá spia, ale duša nie je v hrobe, oni sú v prítomnosti Božej, pod oltárom. With a precious brother, a teacher, and I see some of these people sitting here that I realize that this is a great teacher. He's a doctor and a doctor of divinity, PhLLD. V tomto sa líšim s tým vzácnym bratom, učiteľom a vidím tu sedieť niekoľkých tých ľudí a uvedomujem si, že toto je veľký učiteľ, on je doktor teológií, PhLLD. And he's a real good man too. A on je tiež skutočne dobrý človek. Myslím, že on už teraz nežije. Ale on bol dobrý človek a dobrý spisovateľ.
Uriah Smith. A to je brat Uriah Schmidt, The author of Daniel's Revelation. autor Danielovho zjavenia. Now to you people who are a follower of his teaching. No pre vás ľudia, ktorí nasledujete jeho učenie, vidíte? I'm not just don't want to say this arrogantly. Ja to nechcem povedať arogantne, ale len, vidíte, brat Smith, snažiať sa podoprieť, snažiať sa podoprieť spiacu dušu, tam on urobil zmienku, že duša spí a že v nebi nie je žiadny obetný oltár. Že jediný oltár, o ktorom je hovorené, že on verí, že v nebi je oltár na kadidlo. Ale pre vás, drahí ľudia, a nie, aby som sa líšil od môjho brata, ja dúfam, že ho stretnem na tej druhej strane, vidíte? Nie, aby som sa líšil od toho veľkého učiteľa, ale len, aby som vám ukázal, ako toto vyvracia. Vidíte? To vyvracia tamto. Otvorenie tejto pečati v tomto poslednom dni. To proste dáva rovno preč z cesty spiacu dušu. Oni žijú. Nie sú mŕtve. Všimnite si. Všimnite si toto teraz. No už, ak nie je v nebi žiadny obetný oltár, kde leží obeť za hriech? Baránok. Tam musí byť miesto, kde leží ten zabitý baránok, krvavý, kde je krv. Now, the incense was the odorous stuff that they burned, which the Bible said was the prayers of the saints. To kadidlo bolo tým voňavým materiálom, ktorý oni pálili, o ktorom Biblia hovorí, že to boli modlitby svätých. If there isn't no sacrifice on the altar, then the prayers cannot be received. It's only by the blood on the sacrificial altar that lets the prayers go through to God. Ak tam nie je žiadna obeť na oltári, potom tie modlitby nemôžu byť prijaté, to sa deje jedine skrze krv na obetnom oltári, že to necháva tie modlitby prechádzať ku Bohu. Brat Smith sa mýlil. Not disagreement, not think I made myself clear with brotherly love and respect for his great work. Nechcem s ním nesúhlasiť, myslím, že som sa jasne vyjadril s bratskou láskou a s rešpektom voči jeho veľkej práci. Vidíte? Ale on sa mýlil, táto piata pečať to otvorila. Vidíte? A mnoho ďalších vecí, ak ste to porozumeli, vidíte? Čakám na ďalšie otázky. No dobre. No. The slain, wounded, bleeding, bloody lamb for atonement. Kde bola tá truhla zmluvy? Ten zabitý, dobitý, krvácajúci, krvavý baránok na zmierenie. For these odorous prayers. Pre tieto voňavé modlitby. Všimnite si, Biblia hovorí, ak tento zemský príbytok nášho prebývania bude zhorený, máme iný už čakajúci. Tam som videl týchto svätých. Vidíte? Hľadte, ak dieťa, prepáčte mi znovu, sestry, za túto otvorenú reč pred mladými ženami. Ale pozrite sa. Keď nejaká matka počala a tá malá hromadka svalov sa krúti a poskakuje, rozumiete? To je prirodzené telo.
A tak prirodzene, ako sa tvorí to prirodzené telo, did you ever notice your wife before the little ones was born? Všimli ste si niekedy svoju ženu, prv ako sa má to malé narodiť? She always, right along the last, becomes real kind. Ona stále, zvlášť na koniec, stáva sa skutočne milá, nežná. If she hasn't been all her life, Ak ona nebola taká za celý svoj život, she will be then. ona bude potom taká. You ever notice how saintly or kind of a feeling you notice a mother? And you see some sinner out there make fun of a mother that's a pregnated woman. Či ste si všimli niekedy, aký určitý pocit svetosti? Všimli ste si matku? A vidíte tam nejakého hriešnika, ako si robí posmech z tej matky, ktorá je tehotnou ženou. I think that's ridiculous. Myslím, že to je absurdné. That's life coming to the world. To je život prichádzajúci na svet. But did you notice around that mother seems to be a sweet feeling? What is it? Ale všimli ste si, okolo tej matky vyzerá byť nejaký sladký pocit. Čo to je? It's a little spiritual body, To je malé duchovné telo, spiritual life, duchovný život, waiting to come in to that little body. čakajúci na to, aby vošiel dovnútra toho malého tela. As soon as it's born, now it's only begotten. Ako náhle sa ono narodí. No toto teraz je len splodenie. But when it's born, it's born. Ale keď sa ono narodí, je narodené. The spiritual body unites with the natural body. Duchovné telo sa jednotí s telesným telom. And then the Bible teaches that we are now begotten of God. A potom Biblia učí, že my sme teraz splodení z Boha. We're begotten of the Holy Spirit, that in us is Christ, My sme splodení z Ducha Svätého, ktorý v nás je Kristom, a Son of God. Syn Boží je sformovaný v nás. And when this earthly body, A keď toto zemské telo be dissolved, zostane the zničené, spiritual body comes from the bowels of the earth. toto duchovné telo vychádza z vnútornosti zeme, There is another body tam je iné telo, waiting to receive it. If ktoré čaká, aby ho prijalo. the earthly tabernacle is dropped, there is another body to receive it. Keď tento zemský stánok je zničený, je iné telo, aby to prijalo. This mortal body puts on immortality. Toto smrteľné telo kladené do nesmrteľnosti. This terrestrial puts on celestial. Toto zemské kladené do nebeského. This, see what I mean? Vidíte, čo mám na mysli? There is a natural body that's sinful. Je telesné telo, ono je hriešné. But in its making just like it is another body. Ale v jeho povstávaní, práve ako toto, je iné telo, That we go to. do ktorého ideme. And I am so grateful to God that A ja som tak vďačný Bohu, I can say as your pastor že môžem povedať ako váš pastor and brother, a brat, I've seen those people so help me in that body and handle them with my hands. že som videl týchto ľudí v tom tele naozaj a dotýkal som sa ich svojimi rukami. Je to pravda. Všimnite si, hľadte. Look at Moses, Pozrite sa na Mojžiša, Elijah. Eliáš. After Moses had died and Elisha had been taken into heaven, Potom, čo Mojžiš zomrel a Eliáš bol vzatý do neba, he stood there on Mount Transfiguration with his senses, on stál tam na vrchu premenenia so svojimi zmyslami, speech, reč, hearing, počutie, understanding, zrozumievanie and talked to Jesus before the crucifixion. a rozprával sa s Ježišom pred ukrižovaním. Now, what kind of a body he had? No už aký druh tela on mal? Look at Samuel. Pozrite sa na Samuela. After being dead for about 2 years, Potom, čo bol okolo 2 roky mŕtvy, was called back into the cave that night by the witch of Endor, bol zavolaný naspäť v tej jaskyni skrze čarodejnicu z Endor and talked to Saul with language. a hovoril ku Saulovi jazykom. Heard Saul, Počul Saula, spoke back, naspäť odpovedal and foreknew things that was going to happen. a predvedel veci, ktoré sa mali stať. Still, his spirit hadn't changed. He was a prophet. Jeho duch sa stále nezmenil, on bol prorok. When Elijah's spirit comes upon the man who is driving, just like Elijah, Keď Eliášov duch prichádza na človeka, on ho bude viesť tak, ako Eliáša. he'll go to the wilderness, he'll love the wilderness, On pôjde do pustiny, on bude milovať pustatinu, he'll be a hater of immoral women,
On bude nenávidieť nemorálne ženy. He'll be against organizations. On bude proti organizáciám. He'll throw no punches for nobody, and that'll be his spirit. Nebude brať ohľad na nikoho, to bude jeho duch. Was each time he comes. See? To bolo za každým, keď on prišiel, vidíte? Moses will be the same person. Mojžiš bude tou istou osobou. Now, and we find out in Revelations 22:8 the same thing. No, našli sme v Zjavení 22:8 tú istú vec. Now, No, or to settle it for those who, alebo to urovnám pre tých, ktorí those souls, tieto duše, now watch it, sledujte to teraz, under the altar, pod oltárom, breaking of this seal, pri zlomení tejto pečati, that had been slain in the time between the death of Christ ktorí boli zabití v čase medzi Kristovou smrťou and the going up of the church, a odchodom cirkvi hore, the Eichmann group and all that, and true Jews with their names on the book, tá Eichmannová skupina a všetci títo opravdoví Židia so svojimi menami zapísanými v knihe, if you watch, my brother, a ak to budeš sledovať, môj brat, according to the Scripture, podľa písma, they could talk, oni mohli hovoriť, cry out, kričať, speak, rozprávať, hear, počuť and had all five senses. a mali všetkých 5 zmyslov. Not sleeping in the grave, Nie spiaci v hrobe, unconscious, bezvedomí, they were very much awake. oni boli veľmi prebudení And could talk, speak, hear, anything else. a mohli hovoriť, rozprávať, počuť i všetko iné. Is that right? Je to pravda? Oh, help. Pomôž nám. 2 minutes. 2 minúty.